Hi, Marianne. Just a very, very simple question tonight. Are you happy? Marianne, fortunately, I can say most of the time I am very happy. That's wonderful. Thank you. Zdravím ľudia, tu je Marta z SK. Dnes tu budem mať video o legendárnom režisérovi, podľa mňa, David Lynch, ktorý ešte teda našťastie nie je mŕtvý, ale nemá sa už zrovna dvakrát dobre, predsa len už má 78 rokov. Už asi bohužiaľ nič nenatočí, ale teda vieme o ňom niečo, čo sa okolo neho deje, ako to s ním je, pretože nikdy nehovor nikdy a my si ideme teraz o ňom trošku povedať, pretože David Lynch je človek, ktorý si to zaslúži. Onom by som možno tiež mohol urobiť nejaké video, pretože tento človek určitým spôsobom aj zmenil kinematografiu. Je to legenda. Málo ľudí o ňom vie a myslím, že je aj dosť nedocenený, pretože jeho filmy sú také iné. Niekto povie, že to je sračka a u iného človeka je to legenda. Tak poďme na to, čo sa to deje okolo tohto režiséra, ktorý by tu, keby sa dá, mohol byť aj 100 rokov, pretože ešte by priniesol určité skvelé zážitky, o ktorých by ľudia debatovali dlhé roky, že či to je tak alebo tak. Dnes 78-ročný režisér David Lynch za svoju kariéru natočil desiatky celovečerných filmov, množstvo krátkych filmov a seriálových epizód. Jeho snová tvorba je od nenapäti extrémne vplyvná, dokonca sa pre surrealistické znepokojujúce filmy či pasáže vžilo označenie Lynchovské. Má vo filmografii také kúsky ako Mazaciu hlavu Slonieho muža, Dunu, Lost Highway alebo Mulholland Driver, poprípade seriál Twin Peaks, ktorý redefinoval to, čo je v rámci televízneho média vôbec možné. Ale bohužiaľ sa zdá, že Lynch nič ďalšie nenatočí, alebo pri nakrúcaní ďalšieho projektu bude extrémne limitovaný. V rozhovore pre Science Sound Lynch uviedol, že má plúcný emfizém, ktorý si vypestoval dlhoročným fajčením. David Lynch je známy svojím fajčením a má veľa fotiek, pri ktorých je zachytený na fotografiách, kde fajčí a hlavne miluje fajčenie pri natáčaní rôznych filmov alebo aj pri Twin Peaks. Už vo svojom pokročilom veku bol videný, ako hovorí hercom, čo majú robiť, a popri tom mal stále cigaretku v ústach. Fajčenia sa nakoniec musel zdať a spôsobilo mu závažné a trvalé zdravotné ťažkosti. Hovorí, že ujde len krátku vzdialenosť, než sa silne zadýcha, a prakticky čokoľvek je pre neho namáhavé. A čo je najnebezpečnejšie, Lynchove plúca sú extrémne náchylné voči akékoľvek infekcii. Nie len respiračné strašiaky ako COVID, ale aj obyčajné prechladnutie by pre neho mohlo mať vážne následky. Lynch teda vôbec neopúšťa svoj domov. Pripúšťa ale, že počas COVIDu boli zdokonalené rôzne metódy práce na diaľku, a keby ešte niekedy niečo mal natáčať, tak by k tomu došlo práve takto. Veľmi by ho to ale vraj nebavilo, rád sa nechá pohltiť na placi, ale ak by ešte niekedy točil, bolo by to skrátka týmto spôsobom. Redaktor sa ho konkrétne spýtal na scenár pomenovaný Entrop Don't Run No More, ktorý by podľa Lynchovho memoáru mal byť jedným z najlepších, aké kedy David napísal. Na otázku Lynch odpovedal, že nevie, čo budúcnosť prinesie, ale nádej zomiera posledná. No vidíte to, decká, sami, alebo aj starší ľudia, dospelí, že fajčenie nie je žiadna sranda, nakoniec to človeka dobehne, či už v skoršom veku, aj v neskoršom veku. Je to droga, povedzme si na rovinu, a ja som rád, že tento rok v decembri to budú už 4 roky, čo nefajčím, a neľutujem toho. A tuto sám David Lynch je dôkazom toho, že fajčenie nie je dobrá vec, je to drahé, škodíte si zdraviu. Ja zatiaľ ale Davidovi Lynchovi prajem pevné zdravie, nech sa drží a nech by sa mu ešte niečo podarilo natočiť. Dosť ma mrzí, že po Twin Peaks Return z roku 2017 sa hovorilo o možnej spolupráci na Netflixe, že by tam ešte natočil aj prípadne štvrtú sériu Twin Peaks,
že by ešte pokračoval potom cliffhangery, ale toho sa už pravdepodobne veľmi nedočkáme. Ja si ešte pamätám Davida Lyncha, keď natáčal Twin Peaks Return, tam ešte aj vo videách bol taký plný elánu, energie, samozrejme tá cigaretka v ústach nechýbala, ale no, už ho to dohnalo chudáka, teraz je vlastne v takom domácom väzení a dúfam ale, že nebudem po pár mesiacoch alebo po roku tu hovoriť o tom, že tento legendárny režisér nám zomrel. Budem rád, keď poviem o niečom, že ešte bola čo natočí, prípadne zázrakom bude ten Twin Peaks, aj keď o tom dosť pochybujem. Ale mohol by sa toho potom neskôr niekto ujať, že skúsil by s Twin Peaksom pokračovať aj bez Davida Lyncha, aj keď každý povie, že Twin Peaks není možné natočiť bez Davida Lyncha, ale podľa mňa je to veľmi možné. Ale to by bolo všetko pre toto video. Ja som rád, že stále je tu ale David Lynch s nami. A nech je tu s nami, nech sa drží. Ved už nefajčí, takže plúca už tak netrpia, vytrpeli si už dosť. Mne nezamunite rád. Like a odber, nech sa vám darí. Majte sa zatiaľ.